Maturanti osnovnej školy Bratstvo jedinstvo zo Skocúra včera mali organizovaný maturský večer. 47 školáre, 23 chlapci, 24 divčata še večerom prešpacirali pre center Valala, rušajúci od školy po peletovú sálu, kde otrimána preslava. Školároch provádzali číslení rodiči, rodina i valalčanie. So s tým večerom zakončené ich 8-ročné školovanie a svidoctva i diplomy, ktoré zdobuli, im budú siatočno dozelení na pondelok 13. júnia na poládne u Dome kultúry.